Keď som bol mladší a chodil som ešte na šachové tréningy, tak mal som v krúžku svojho kamoša, Jana, čau Jano, ktorého veľmi obľúbeným otvorením bolo za bieleho, Beardova hra, tá začína ťahom F4, ale on teda nepoznal toto otvorenie iba za bieleho, ale aj za čierneho a čierny má v zálohe na takéto otvorenie tzv. Fromov gambit. A ten si dneska ukážeme, aká je tu veľmi taká zaujímavá odpoveď. Ja som sa teda do tohto otvorenia opäť po dlhých rokoch zamiloval a som rád, že môžem sa s vami teda podeliť o nejaké také zaujímavosti práve z tohto otvorenia. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík a pokiaľ sa tešíte na túto partiu, nezabudnite dať odber tomuto YouTube-ovému kanálu alebo like na video, prípadne mi napíšte do komentára, či ste sa s týmto otvorením už stretli. Bielý zahra teda F4 a čierny ide v tomto štýle, že Fromovo gambitu. Tu je strašne veľa možností od D5, jazdec C6, G6, G5 dokonca, F5, možností je veľa, ale pokiaľ chcete teda trošku tú partiu okoreniť, tak zahráte E5. OK, tu je najlepšie jednoducho to asi vyhodiť a ďalší ťah je hneď D6. To znamená, čierny obetoval dvoch pešiakov, ale má za to náskok vo vývine, má za to proste nejakú aktivitu a ten biely tu má predsa len toho kráľa trošku takého, nazvime to, že rozvyklaného. OK, tak biely pokračuje veľmi štandardne jazdec na F3 a biely teda, čierny teda musí byť extrémne aktívny a zahrá hneď G5. Taký akože jedovatý ťah, chcem zahrať G4, toho ja sa vlastne odtiaľ vyhnať, získať nejaké tempa, uvoľniť si vlastne pole H4, na ktoré chcem skočiť potom s dámou. No a tu začína ako keby taká jemná, možno aj panika, ale dobre, pokiaľ to biely pozná, tak môže skúsiť na vás zahrať niečo ako E4 a povie si, že tak, poď do mňa. A vy pokračujete, zahráte G4, napadnete toho jazdca a biely si teda akože medlí ruky, pretože zahrá, že E5. A povie si, OK, ty mne vezmeš, ja tebe vezmem, sme si v zásade 1-1 a proste sa tu povyhadzujeme a hotovo. Ale má to jedno ale, taký ten povestný háčik. Vy jednoducho toho jazdca vyhodíte, on vám samozrejme vezme toho strelca, však čo iné mu zostáva. No a teraz prichádza tá pointa toho celého. Dáma na H4, šach. Akože dosť nepríjemné. No čo iné má tu ten biely robiť? V podstate má asi jedinú obranu a to je G3, napadne tú dámu a zároveň blokuje teda ten šach. OK, vydáte ďalší šach. Dáma na E4 šach a toto je dosť teda nepríjemná situácia, pretože vlastne práve vďaka tomu pešiakovi na F3 on, ten biely nemôže nič predložiť ako keby na E2, ani dámu, ani strelca, lebo by ste to jednoducho tým pešiakom vyhodili, ešte potom aj napadli väžu. Takže on teda, čo môže robiť, jediné také rozumné je uhnúť tým kráľom na F2, stále teda ako keby nevidíme, že čo sa tu vlastne môže diať. Dobre, dáme si ďalší šach. Dáma na D4 šach. No a tu už toho čierneho teda nevieme ako keby odtiaľ to úplne vytlačiť, lebo vlastne všetky polia, aj to G1 je napadnuté, takže tu má ten biely veľmi málo možností. Prvá možnosť je, že sa vráti na E1 a bude dúfať, že vy budete ako keby takto chodiť do kolečka a partia skončí emizou. No, ale to není úplne tak, pretože zahráte F2, dáte šach. On musí teda jediné pole má král na E2 a vy zahráte strelec na G4. Mat. Koniec. Mat. Presne tak. Je to mat. A keď ten biely teda si toto uvedomí, že aha, však ja, on tu má to blbé F2 a takýto mat mi môže dať, no tak si povie, že no dobre, tak vezmem toho pešiaka, ukáž, čo máš. No a teraz je to pomerne jednoduché. Zahráte opäť strelec na G4, dávate šach, ale v ďalšom ťahu hlavne vezmete dámu. To znamená, že ten biely v podstate buď dostane mat, alebo stráti dámu a vy partiu vyhráte, že extrémne rýchlo, jednoducho a zároveň ešte aj efektne. Ak sa vám tento Fromov gambit páčil, dávam vám ho naozaj že do pozornosti, toto je tá ako keby začiatočná pozícia toho celého a pokiaľ máte radi aktívnu hru, tak práve Fromovým gambitom dokážete pozbierať veľa bodov. Ja vám držím palce, ďakujem za pozeranie tohto videa, za odber YouTube-ového kanálu Šachovej akadémie, like na video a teším sa na vás pri ďalších videách. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.